Čo sa stane s vašim črevom, ak budete každé ráno piť vodu so soľou? Budete prekvapení, ale už v prvom týždni môže ťažoba v bruchu klesnúť a stolica sa stane pravidelnou. Do druhého týždňa sa znižuje nadúvanie a škvrkanie, normalizuje sa chuť do jedla a po mesiaci sa aktivuje tvorba žlče. Začína sa proces obnovy trávenia. A to všetko vďaka tomu, že soľný roztok spúšťa tvorbu žalúdočnej kyseliny. Práve jej nedostatok je jednou z hlavných príčin problémov s trávením po 40-ke. Na rovnakom princípe, ale oveľa účinnejšie pôsobí balzam Bolotova. Ten nielen obnovuje tvorbu žalúdočnej kyseliny, ale aj podporuje mikroflóru, zlepšuje trávenie, stimuluje tvorbu enzýmov a chráni celé trávenie. Mnohí naši odberatelia už užívajú balzam Bolotova na tieto účely a všímajú si pozitívne zmeny. Ľahkosť po jedle, úbytok hmotnosti, žiadne nepríjemné pocity v bruchu a to ešte nie je všetko. Chcete vedieť viac? Pripravil som pre vás úplné informácie o balzame Bolotova a špeciálnu zľavu. Napíšte do komentára slovo balzam a počas 48 hodín budete mať dostupnú 15% zľavu